Americká pôda. Čo po tým rozumieš ty? Je to pôda, alebo sú to pozemky, ktoré vlastnia ľudia, ktorí v minulosti emigrovali do Ameriky a dneska je ťažké ich dopátrať a vysporiadať parcely po týchto vlastníkoch. Ty vlastne pod tým pojmom neznámi vlastníci alebo vlastne nevysporiadaný pozemok aj vidíš príležitosť? Áno, samozrejme. Pomôže Google, tam sa dá zistiť veľa informácií. Ďalej sú to internetové stránky ako cintorini.sk, tam sa dá dopátrať napríklad dátum umrtia, dátum narodenia tých osôb, alebo využívam potom služby genealógov, ktorí vlastne skúmajú príbuzenské línie a oni vedia dopátrať v archívoch aj také ťažšie prípady. Že vlastne nevedomosťou som sa pripravil o 10 000 eur. Keď som im predával dom ako pôvodne, tak dom stal pekne na svojom pozemku. A keď to dali premerať, tak z akýchkoľvek dôvodov sa ten dom vysunul trošku na iný a cudzí pozemok. Vy ste mali príležitosť, lebo ste kúpili dom a predali ste dom, asi ste aj zarobili nejaké peniaze. A ja mám teraz príležitosť, že môžem tieto metre parádne predať. Že ak by som kupoval dnes nejaký cenný majetok v nejakom objeme peňazí, ktorý je pre mňa veľký, asi by som si ho dal aj zamerať. Určite.